MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia. Priatelia, Ružomberčania, toľko sa nás tu zišlo, že sa mi to ani nechce veriť. No, odozneli tu mnohé vážne slova, ale ja som už taký, už som povedal srandista, že ja to chcem troška celú túto záležitosť preniesť do takej voľnejšej formy. Ja sa vám najprv musím predstaviť. Ja som živel. A predstavte si, že nie hociaký živel, ale protisocialistický živel. Totižto môj otec mal v Ružomberku obchod, bol živnostník a všetky deti živnostníkov boli označované ako za protisocialistické živly. A ja som si počas socializmu tento titul s radosťou využíval a všade som používal tento vlastne taký skôr hanebný titul živel. No ale dobre. Čo by som vám chcel priblížiť? Predstavte si, že je rok 1953 a ja ako taký 13-ročný faganisko chodím po Ružomberku, samozrejme s flexaretom na bruchu, s aparátom a fotím. A bol som vtedy akurát v oblasti Rybárpolskej stanice a naraz som počul veľký hukot, buchot, piskot. Tak som samozrejme na bicykli mazal tam pozrieť sa, čo sa tam deje. A na zákrute smerom na Likavku, tam sa vykolajil vagón s obilím. Tak pochopiteľne, nemohol som nefotografovať. Tak som sa to snažil zachytiť. Za chvíľku tam boli policajti, za chvíľočku zakvílili brzdy auta a z auta vyletel chlapík v takom čiernom koženiaku. Vtedy som ešte nevedel, že to je viac menej uniforma štébákov. A oboril sa na mňa, čo to chlapisko, čo robíš, čo fotíš? Ja som ani netušil, že robím protištátnu činnosť. Vytrhol mi ten aparát z ruky a chcel vybrať z neho film. Samozrejme nevedel ho otvoriť. Otvor ho, vrieskal na mňa. Tak nakoniec som otvoril ten aparát, vytrhol z neho film, hodil ho tam k tomu obiliu a na druhej strane tam nejaký chlapík začal niečo pokrikovať, tak išiel za ním a ja som schmatol aparát a ušiel som. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia.